Keď sa povie náročná hra, väčšine hráčov napadne jedno meno. Hidetaka Miyazaki. Dneska si povieme niečo o tomto človeku a jeho výtvoroch. Zaujímavé je, že do herného priemyslu sa dostal pomerne neskoro. Pracoval v kancelárii ako zamestnanec spoločnosti Oracle, no vo veku 29 rokov sa rozhodol všetko zmeniť a nastúpiť do štúdia From Software. Tam dostal na starosť projekt, ktorý bol považovaný za takmer stratený. Volal sa Demon's Souls. Namiesto toho, aby z neho spravil bežnú akčnú hru, vytvoril niečo úplne nové. Svet bez zbytočného vysvetľovania, náročné súboje a príbeh ukrytý v detailoch. Mnohí si mysleli, že hra neúspeje, opak bol však pravdou. Nasledovali Dark Souls, Bloodborne, Sekiro a napokon Elden Ring. Hry, ktoré ovplyvnili celý herný priemysel a dali vzniknúť úplne novému žánru, ktorý dnes poznáme ako Souls-like. Miyazaki dokázal, že hry nemusia hráča vodiť za ruku. Stačí mu dať výzvu, dôverovať jeho schopnostiam a odmeniť ho za vytrvalosť. A možno práve preto sú jeho hry pre milióny hráčov nezabudnutelné. Demon's Souls odštartovala žáner Souls-like, ktorý dnes inšpiruje desiatky štúdií. Z kultovej hry sa stala legenda a v roku 2022 dostala remake pre PlayStation 5. Dark Souls predalo sa viac ako 10 miliónov kópií. Často sa objavuje v rebríčkoch najlepších videohier všetkých čias a navždy zmenilo pohľad na náročnosť vo videohrách. Dark Souls 2 predalo sa viac ako 2,7 milióna kópií počas prvého roka. Rozšírilo komunitu série a patrí medzi komerčne veľmi úspešné pokračovania. Bloodborne predalo sa viac ako 7,5 milióna kópií. Mnohí fanúšikovia aj kritici ho považujú za jednu z najlepších PlayStation exkluzívít všetkých čias. Dark Souls 3 predalo sa viac ako 10 miliónov kópií. Stalo sa najrýchlejšie predávanou hrou v histórii Bandai Namco v čase svojho vydania. Sekiro Shadow Die Twice získalo prestížne ocenenie Game of the Year 2019. Predalo sa viac ako 10 miliónov kópií a dokázalo uspieť aj bez tradičných RPG mechaník. Elden Ring získalo titul Game of the Year 2022. Predalo sa viac ako 30 miliónov kópií, čím sa stalo najúspešnejšou hrou v histórii From Software. Vyhralo stovky ocenení a patrí medzi najlepšie hodnotené hry všetkých čias. Hral si nejakú z týchto hier, alebo máš dokonca platinu z nejakej? Aká je tvoja najobľúbenejšia Miyazakiho hra? Ja mám platinu iba z Bloodborne a teraz skúšam Elden Ring a tá moja obľúbená je asi Bloodborne. Vidíme sa v ďalšom videu, majte sa.